svietiaci kríž. Keď sa zobúdzam zavčasného rána, cez okno ku mne svieti kríž z kostolnej veže a pripomína mi teba, drahý môj Ježiš. Tvoj kríž nesvietil, bol drsný, drevený, obyčajný. Na ňom sa stekala tvoja drahá krv sveta, na ňom si niesol môj hriech, bol si ľuďom na posmech. To pre mňa z lásky strpel si každý klinec, na hlave trňový veniec na miesto koruny hodnej kráľa. Každý úder bičom bol zadaný mojim vlastným hriechom. Moja vina ti spôsobila hroznú bolesť. Potrebovala som tvoju milosť. Nebolo vo mne nič hodné tvojej obete. Ale tvoja láska videla vo mne niečo, niečo, za čo si bol ochotný ísť na kríž. Nikdy nepochopím, v čom si videl moju cenu. Predsa mi chystáš odmenu. Ozdobíš ma korunou, dáš mi kamienok s novým menom. Preto ten kríž, preto tá obeť, Pane, chceš, aby sme boli spolu neprestajne. Moje srdce vďaka naplňa, lebo v tom sa všetko zahŕňa. Som tvoja, Ježiš. Pripomína mi to aj svietiaci kríž. Duchom svojím uisťuješ ma a šepkáš, že si tu pre mňa.